Nedostatok pracovnej sily môže ohroziť ekonomickú stabilitu Slovenska. V médiách sa objavila informácia, podľa ktorej juhokorejská spoločnosť Samsung zvažuje odchod z našej krajiny. Dôvodom má byť už spomínaný vyčerpaný pracovný trh. Juhokorejská spoločnosť patrí medzi najväčších zamestnávateľov v našom regióne, ale aj na Slovensku. Vo svojich závodoch v Galante a Voderadoch zamestnáva tisíce pracovníkov. To, o čom sa dlho vedelo, nám v novembri minulého roka potvrdil aj prezident spoločnosti. Aj táto firma bojuje s nedostatkom pracovnej sily. 기본적으로 우리 슬로박에서 지금 오퍼레이션 한 지가 15년이 다 되어 가는데 Tým, že na trhu práce je teraz veľký problém s hľadaním slovenskej ľudskej sily, preto sme museli požiadať alebo hľadať ľudskú silu v Srbsku a na Ukrajine. Nedostatok pracovnej sily má byť údajne dôvodom, pre ktorý spoločnosť zvažuje svoj odchod zo Slovenska. Podľa informácií, ktoré prenikli do médií, presun by sa mal týkať jednej z dvoch fabrík, ktoré vyrábajú televízory. Ministerstvo hospodárstva nemá informácie o tom, že by spoločnosť Samsung zvažovala odchod. S investormi rezort o problémoch s nedostatkom pracovnej sily komunikuje a tento problém je dobre známy. S našimi otázkami sme sa obrátili aj na samotnú spoločnosť, ktorá informácie o údajnom odchode popiera. Spoločnosť Samsung nerokuje s vládou Slovenskej republiky o zániku jej výroby na území Slovenska, ani nezvažuje odchod z územia Slovenska. Viktor Bokor, Televízia Krea.